Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na najvýkonnejšiu vrtačku s príklepom so silou 169 Nm od DeWaltu DCD 1007. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Najvýkonnejšiu vrtačku s príklepom od DeWaltu nájdeš na e-shope stahlmann.sk, dole v popise pod videom v rôznych setoch približne od 260 €. V balení nájdeme brožúrku, ktorá informuje o rozšírenej až 3-ročnej záruke, či už na vrtačku alebo batérie, samozrejme po registrácii, užívateľský manuál od batérie a nabíjačky a taktiež od vrtačky DCD 1007. V kufríku je dostatok priestoru pre uloženie kompletného príslušenstva, v tomto prípade set obsahuje 2x5 Ah akumulátor, powerstack, ktorý je výkonný, kompaktný a zároveň malý. Taktiež v balení nájdeme nabíjačku, ktorá nabíja 4 A s LED signalizáciou pre nabíjanie 12 a 18 V systému od DeWaltu. Pribalenú 5 Ah nabíje za 75 minút. Zo spodu máme aj otvory pre zavesenie na stenu. Príslušenstvo pre vrtačku, háčik pre zavesenie na opasok. Samozrejmosťou je aj magnetický držiak bitov. Vrtačka so silou 169 Nm s príklepom a 3 rýchlosťami. Bohužiaľ do kufríku vrtačku s predmontovanou 5 Ah batériou jednoducho neuložíš a kufrík týmto spôsobom nezavreš. Je to samozrejme škoda, ale je to hlavne kvôli bezpečnosti a riziku vzniku požiaru. V balení od vrtačky samozrejme nájdeš aj madlo, pretože sa jedná o obojručný stroj so silou 169 Nm, ktorý je potrebné držať silno v rukách. No a kufrík bez problémov zavreš. Dizajn vrtačky DeWalt DCD 1007 je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť aj túhoz konštrukcie stroja. Ergonomicky je to už stroj z kategórie heavy duty, takže nečakajte 1,5 kg ani bez batérie. Stroj sa drží výborne, preto je tu obojručné držanie stroja, ktoré si môžeš polohovať podľa svojich predstav. Samozrejmosťou pri sile 169 Nm výkonného brushless motora je aj funkcia proti spätnému rázu. Anti-rotation systém. Funguje to veľmi dobre, citlivo a môžem povedať, že je to najcitlivejší zabezpečovací systém proti pretočeniu, aký som kedy videl. Stačí len malý a ani nie veľmi prudký náklon a ochrana automaticky reaguje. Je to podľa môjho názoru výborné. Máme tu kovové skľučovadlo pre upínanie nástrojov až do 13 mm. To je potrebné dotiahnuť a potom jeden krok vrátiť späť, vtedy je skľučovadlo plne uzamknuté pre dokonalé držanie nástroja. Je tu krúžok pre 11 nastavení sily elektronickej spojky, jeden režim vrtania a vrtanie s príklepom, kde je 38 250 úderov. 3 rýchlosti, ktoré sú ale závislé od režimu či už vrtania alebo vrtania s príklepom. Tu 450 až 2000 otáčok a pri príklepe 500 až 2250 otáčok za minútu podľa navolenej rýchlosti. Samozrejmosťou je spúšť, pravý a ľavý chod s možnosťou zablokovania proti nechcenému spusteniu. Pogumované, ergonomicky výborne tvarované madlo, ovládací panel, kde je možnosť deaktivovať LED pracovné osvetlenie po spustení,
na prvom stupni, na druhom je automaticky dosvit nastavený až na 20 sekúnd. Po zapnutí 20-minútový dosvit s vyšším stupňom jasu. Samozrejme znova vypnutie a taktiež je špecialitou určite trojpolohové polohovanie LED pracovného osvetlenia. Taktiež tu nájdeme kovovú sponu pre zavesenie cez opasok, možnosť použiť pútko pre zavesenie cez zápästie a magnetický držiak bitov. Luxusné konfigurovateľné LED pracovné osvetlenie, kde na prvom nastavení je 20-sekundový interval vypnutia, 3 možnosti polohovania. Ďalšia možnosť je 20-minútový pracovný interval a vyšší stupeň jasu, kde je až 70 lumenov. Myslím si, že toto osvetlenie je viac ako dostatočné a luxusné pre osvetlenie rôzneho pracovného priestoru. Hmotnosť bez akumulátora 1900 G. S 2 Ah ešte pomerne kompaktný stroj a hmotnosť 2300 G. S 5 Ah je to už 2650 G. Ak sa použijú batérie FlexVolt, hmotnosť samozrejme narastá, dokáže byť až 3000 G. Ak sa použije mádlo pre obojručné držanie stroja pri náročných aplikáciách, hmotnosť bude až 3300 G. Hlučnosť bez zaťaženia je niekde okolo do 83 decibelov, na tele nie sú cítiť absolútne žiadne vibrácie. Ďalej sa pozrieme na otáčky stroja bez zaťaženia, ktoré sú rozdielne na vrtaní a vrtaní s príklepom. Určite musím pochváliť otáčky stroja, ktoré sedia s tým, čo výrobca uvádza na štítku a dokonca sú o niečo vyššie. Ďalej sa pozrieme aj na presnosť skľučovadla. Podľa môjho názoru výborné. Ďalej sa pozrieme aj na prúdenie vzduchu pre chladenie výkonného brášľa z motora. Prúdenie vzduchu je masívnych až 40 metrov za sekundu. Vrtačka s príklepom DeWalt DCD-1007 sa v súčasnosti podľa technických špecifikácií radí medzi top najvýkonnejšie vrtačky, ak nie úplne najvýkonnejšie. Práve preto som si pre ňu pripravil rôzne batérie od štandardnej 5 Ah až po FlexVolt, kde si porovnáme výkon na rôznom spotrebnom materiále a taktiež odskúšame siahnuť na dno jej síl prvej, druhej, ale aj tretej rýchlosti na rôznych nástrojoch, ktoré som si pripravil do porovnania a výkonnostného testu. Vrtačku v rôznych sadách nájdeš na e-shope stahlmann.sk, dole v popise pod videom, približne od 260 €. Začíname! Ďalej vyskúšam citlivosť elektronickej spojky na prvom nastavení sily a na tretej rýchlosti. A tu je vidieť, spojka pri minimálnom nastavení sily nie je dostatočne citlivá, aby nepretáčala skrutky cez materiál. Vyskúšame väčšiu skrutku. Tu už spojka zareagovala celkom solidne. Aj takáto väčšia skrutka už dokáže byť fajn, aby hlavičky skrutky nepretáčala cez materiál. Takže aj na trojke pekne vyladená.
Rozsah sily elektronickej spojky je dostatočný na to, aby si poradilo aj so skrutkou 3x30 mm a taktiež s veľkou 8x150 mm.
Pokračujem vrtaním o priemere 65 mm rovno na 3. rýchlosti plne nabitou 5 Ah batériou. Tu je vidieť, že tá 5 Ah batéria nie je dostatočne silná na to, aby zvládla takýto priemer na 3. rýchlosti, ale na tej jednotke to dá absolútne bez zaváhania. Jedno malé zaváhanie s batériou Powerstack tam bolo. Ďalej pokračujem s batériou FlexVolt. Kde je vidieť, že dosahuje najlepší výkon. Pokračujem na 2. rýchlosti.
Na tretej rýchlosti sme sa dostali takmer na plnú hĺbku zanorenia s vrtákom 36x500. Materiál mäkké smrekové drevo, teda s rôznorodou štruktúrou. Dostali sme sa na zhruba 50 cm, kde je vidieť, materiál bol tvrdší. Tam bolo vidieť pri vrtaní, že sa stadiaľ dostával vrták len veľmi ťažko. Znamená to teda iba jedno, na jednom materiále sa ti to podariť môže, na inom nie, pretože ak je štruktúra rôznorodá, môže byť výsledok vrtania rôzny. Pozrieme sa na teploty motorovej časti po extrémnom vrtáku na tretej rýchlosti, kde je vidieť teploty niekde okolo 53 stupňov. Mohli ste vidieť vypínanie výkonného branšľa z motora. Bolo zrejme, že zasahuje elektronika, ktorá ochraňovala výkonný branšľa z motor, aby jednoducho na tej tretej rýchlosti pri extrémnom zaťažení nezhorel a ochránil ho pred poškodením. Čo sa týka akumulátora, ten je absolútne chladný, tam je to úplne v poriadku. No a taktiež ten FlexVolt, tam je teplota do 29 stupňov, čo nie je veľa. Tak a máme tu záver recenzie na súčasne najvýkonnejšiu vrtačku od DeWaltu DCD 1007 so silou až 169 Nm. Mohol si sledovať porovnanie rýchlosti 1, 2 a 3 na rôznych nástrojoch a taktiež porovnanie výkonu na rôznych batériách. Podľa môjho názoru podáva vynikajúci výkon už so štandardnou 5 Ah batériou. Znamená to, že optimalizácia výkonného motora je doladená výborne. Aj v kombinácii s 5 baterkou dokážeš robiť rôzne nástroje. Samozrejme pre maximálne využitie stroja je potrebné siahnuť po batériách PowerStack alebo FlexVolt, ktoré jej dodávajú extra výkon naviac. Takže z môjho pohľadu vynikajúci stroj, zabezpečený. Súčasne najcitlivejší systém proti pretočeniu, aby nedošlo k úrazu. Stačí ho nakloniť naozaj minimálne a výkonný brushless motor sa vypne, aby sa nestal jednoducho úraz. Taktiež musím pochváliť pevné robustné madlo, výborné skľúčovadlo a taktiež LED pracovné osvetlenie, ktoré si môžeš konfigurovať podľa tvojich predstav. Jediné, čo by som tejto vrtačke mohol vytknúť, je môj osobný názor. Nemám rád elektronické spojky, aj keď tu funguje celkom dobre. Dokážeš robiť aj skrutky 3x30, tam spojka reaguje. Takže to je to jediné, čo by som tejto vrtačke vytkol. Nájdeš ju na e-shope stalman.sk, dole v popise pod videom v rôznych setoch. A odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!